Keby sa svet obrátil hore nohami, keby temnoty zasiahli všetko, nesmie nič naplňať tvoju dušu nepokojom, pretože Boh je s tebou. Majme na pamäti, že osudom vyvolených duší je utrpenie. Je treba znášať ich kresťansky. Je to požiadavka, podmienka slávy, ktorú stanovil Boh, darca každej milosti a daru vedúceho k spáse. A tak hore srdce, dôverujme len samotnému Bohu, pokorne sa pred mocnou Božou rukou prijmime s odovzdanosťou do jeho vôle každé trápenie, ktoré nás on, láskavý Otec, chce podrobiť, aby nás povýšil v deň navštívenia. Kiež je všetko našou starosťou iba milovať Boha a oddať sa mu vo všetkom, nestrachovať sa o nič, pretože máme vedieť, že Boh bude vždy nad nami bdieť a starať sa u nás viac, než si dokážeme predstaviť. Nepozastavuj sa nad tým, prečo trpíš. Nehľadaj odpoveď, ale s rozhodnosťou kráčaj dopredu. Ježiš nedopustí, aby ti bolo ublížené, alebo aby si utrpel stratu. Len sa sám nestrať a vytrvaj predsavzatiach. A tak hlavu hore. Keby sa svet obrátil hore nohami, keby temnoty zasiahli všetko, nesmie nič naplňať tvoju dušu nepokojom, pretože Boh je s tebou a svojou mocou ťa v boji podrží. Amen.